Čaute, vítam vás v druhom dieli Let's Playu na Blitzkrieg 2. V minulej časti som začal útoky na francúzske jednotky na pozíciách pri rieke Marne a v tejto časti budem pokračovať v ďalšej misii. V každej misii si môžete poslať určitý typ jednotiek. V tejto misii sú to ľahké tanky. A tu vidíte otázník, to znamená, že je to jednotka, ktorú ste ešte neodonkli, pretože v každej misii máte aj určitú odmenu. V tejto misii je to radová pechota, z troch skupinek si budete môcť posielať v posilách už 4 a stredné tanky PZ4 Alus D. Takže už som asi vysvetlil všetko, čo som chcel a môžem ísť hrať misiu. Tak, sme na bojsku, tu je moje vojsko, to by mi malo stačiť pre splnenie prvej úlohy a to je obsadiť túto pozíciu. Cestou mám zničiť nepriateľské zátarasy, tu je jedna a niekde na tejto ceste by mali byť ďalšie dve. Takže ja snajper urobím skupiny. A idem s PZ2-kami na prieskum, či je niečo na tejto ceste. A tu je francúzska pechota. Dobre, takže to nebol žiadny problém, tak ideme ďalej. Dobre, takže tu sa zastavím a počkám na pechotu. A každá skupina pechoty má 9 obyčajných vojakov a jedného dôstojníka a dôstojník má ďalekohľad a s ním môžete takto špehovať, čo má nepriateľ. Takže ja dám Panzerjagrom, znič tento obrnený voz a potom pošlem vojakov ďalej a pozriem sa, čo majú za tou rampou. Ešte to nevidím. Čo teraz? A ešte nie, asi mi tam zavadzajú tie opravárske autá. Ešte tuto by malo asi niečo byť. No, dobre, takže teraz vidím všetko. Vojaci na strážnej veži, obrnený voz a gulomet a tuto opravárske auta kladú miny, takže si na to budem musieť dať pozor. Tak. Najnebezpečnejšie, čo tu majú, je ten obrnený voz a tuto sú dvaja vojaci s protitankovými puškami, tak tých dám zničiť nejako prvý. Lomec zničte a... Dobre. Raz. Takže teraz zničím tú strážnu väžu. Pôjdem z boku, pretože tam som videl, že je kladné minové pole. Super, musia byť veľký pozor. Anfeuer der Gruppe auf! Anfeuer der Gruppe auf! Spätanzer hier! Ich kann dich auf was gefunden!
Že pomalý to tam presuniem. Ještě jeden tank. Tak, a teraz by se mohl dát zničit tu vežu. Teraz si pošlem tých vojakov a preskúmám, čo majú ďalej. Tak vojaci objavili mínu. Iba jednu. A tak je tu viac. No, takže teraz pre istotu. Jeden tank sem, tu sem. A tu je francúzska pechota, takže rýchlo sa pripraviť. Panzerjagre dám trocha ďalej, lebo nechcem, aby si míňali muníciu na vojakov. Das ist mir ein Kloster. Die können sich auf was gefasst machen. Wir hören. Greifen Takže to preskúmam vojakmi. A je tam obrnený voz. Takže teraz idem vybaviť ten. Gepanzerte Kräfte melden sich zum Dienst. Infanterie, wir hören. Gepanzerte Einheit im Angriff. Takže preskúmam, čo majú ďalej. A je tam pechota. Takže dúfam, že len tá. Pošle. Tento tank trochu doprečie. Tak už na mňa začali útočiť na môj tank, na to som čakal, teraz tam pošlem vojakov. Ďalej nie je nič, tak môžem postupovať s tankami ďalej. Ale nemoc ďaleko. Was brauchen Sie, Chef? Alles ruhig hier. Tak a teraz si to preskúmam. No a sú tu dva obrnené vozy a vojaci, takže v prvej skupine dám zničiť jeden obrnený voz a týmto samohybným dielom dám zničiť druhý. Rýchlo zničte tento. Dobre, našťastie mi nič neminul a teraz na mňa zautočili, tí vojaci sa snažia teraz zničiť moje obrnené vozidla granátmi, takže ja si ich stiahnem pri pechotu. Takže dvaja vojaci sú veľmi blízko, vyduhať granát, tak ešte viac to musím stiahnuť. Dobre. Keď mám malú vojaku, tak môžem na ňu teraz aj točiť ja.
s vojakmi si nedať preskúmať ďalší. Ďalší rozdiel. Takže tu bude asi ďalšie minové pole, lebo je tam ďalšie opravárske auto. Tu je ďalšie, takže a ideme ďalej. Takže pôjdem tadiaľto bokom, lebo tu sú míny a už sa objavila moja pechota. Ja ešte pôjdem ďalej s pechotou trocha. Dobre, a pozriem sa teraz ďalekohľadom, takže sú tu nejakí vojaci. Ešte ich dám trocha ďalej. Dobre. A teraz. Dobre, zatiaľ nič, takže musím ho posunúť nejaké tanky. Jeden skupinu vojakov sem. Asi trocha sem. Tento. Tak. Teraz odrazím ju pechotu a pozriem sa, čo majú ďalej. Dobre. A zatiaľ nevidím nič, takže dajme ju skupinku trocha ďalej. Dobre, nemajú tu nič, takže ľahké tanky môžem poslať ďalej, vybrneme či samohybné diela tiež a vojaci tiež môžu ísť ďalej. No, tí idú robiť prieskum ďalej, už sme pri našom cieli. Takže tu je pechota a tu sú vrecia s pieskom, takže za nimi určite bude nejaké dielo alebo brnené vozidlo, takže ešte dám bližšie vojakov. Ešte kúsok. Dobre, to by už malo stačiť. A je tu obrnený voz a tank. Takže ten tank zničím mojimi samohybnými dielami. A o ten obrnený voz sa postarajú tanky ľahké. Takže tak. Výborne. Teraz stiahnu. Strieľajú po mne, takže ešte tam niečo majú. A je tu obrnený voz, teraz sa prezradí. Ešte ich pechota. A ideme ďalej. Takže a už som pomaly v mojom prvom cieli. Tu je opravárske auto, takže tam bude pole opäť. Takže si musím dať zase pozor. Hören Sie klar und deutlich. Wir sind ganz ohr. A teraz preskúmam, čo tu majú.
Takže to sa pozerám asi zle cez kopec, takže... Was brauchen Sie, Chef? Idem sem. Leichter Panzer meldet sich zur Stelle. Alles ruhig hier. Sú tam vojaci a ešte za týmto pieskom. Tam je. No nevidím, ale nevadí, zaútočím. Dulomet, to je dobré, takže ešte zničím tú budovu, tam sú vojaci a potom už len tú pechotu vonku. Tá na mňa teraz útočí, že ja rýchlo pošlem mojich vojakov do protiútoku. Tak a som to úspešne obsadil, takže tu mám posily, pechotu, ja si ešte pošlem ďalšie ľahké tanky, ale posily si posielate tam, kde máte kľúčovú pozíciu, tak si ich môžem poslať sem, ale ja si ich pošlem sem, pretože keď si pošlem sem, tak sa mi tu vždy jeden tank zasekne. Takže, pošlem si ho sem. Počkám, kým mi sem prídu. Tak a ja som si teraz uložil hru, som vypol aj natáčanie pre istotu, keby sa mi niečo stalo. A pokračujem ďalej a ešte, že som si to spravil, lebo už by som skoro aj zabudol na toto minové pole. Už som zle dopadol. Tak ja už asi začnem útok zatiaľ na túto dedinku. Preskúmam to s vojakmi, čo tam majú a pôjdem aj z boku, z tejto strany. Dobre, takže prvému minovému polu som sa vyhol, druhé je tu. Tam si dať pozor. Takže tu sa v zákope nachádza protitankový oddiel a tu v tejto budove sú vojaci. Takže ja si pošlem samohybné diela, s nimi zničím tento dom. Ešte preskúmam týmito vojakmi. Nič nevidno. Zavadzajú aj dom, to je pravda. A ešte aby som nezabudol, tak si musím opraviť tank, takže ho pošlem sem. Toto dám opravovať. Takto. A on opraví aj seba, už má málo života a potom opraví aj ten tank. Takže ja zatiaľ počkám na tie tanky. S nimi potom pozabíjam tých vojakov v tom zákope. A tu je druhá budova, tam sú tiež vojaci. Ja dám zatiaľ zničiť túto budovu. A tak to asi nepôjde len tak. Skúsim to stať auto. Tanky už sú tu. Aj tento tank je už opravený, takže ho pošlem sem. Ale vy chlapi, poďte sem. Tam je pechota. Nevadí, ako sme čtyri. A mal by som sa asi radšej stiahnuť, lebo už ma napadajú. Žádžu granáty po mne.
žiadnu akciu. Ja na nich zatiaľ zautočím z tejto strany. Zrobím tiež skupinu, štvorku. Sú bojaci s protitankovými puškami, oni sú veľmi nebezpeční. Tak ale našťastie teraz sú pod veľkou palbou. Tak. Samohybnému dielu už dochádza munícia. Už tak teraz... Ešte jeden dom. Dobre, takže ďalšia dedina pod nemeckou kontrolou. Tak a teraz, ako sme mali v zadaní misie, mal som ísť z boku, takže to znamená, že tadialto po tejto vedľajšej ceste a nie po hlavnej, tu majú Francúzi určite svoje najlepšie vybudované pozície. Takže ja pôjdem z boku okolo tohto hradu a ani nepôjdem po tejto ceste, aby som sa náhodou nedostal pod palbu z boku, z tohto mesta, takže pôjdem úplne po tomto kraji. Tanky sa spojili do jednej skupiny. Samohybné diela už tak moc potrebovať nebudem teraz. Čiže pekne tu valcujeme stromy. Dobre, takže tu sa zastavím a počkám si na pechotu. Opravárske auto nechám tu, zatiaľ nič potrebujem opravovať. A už asi nebudem musieť nič opravovať, pretože som za chvíľku tu v cieli misie. Že není tu nič vidno, tak asi pôjdem až do tej dediny. Takže v tej dedine si myslím, že bude je, takže pár vojakov. To mojich petánkov zvládne, ako dúfam. Ale hadžu granáty predsa len. No a spôsobili veľmi malé poškodenia, takže sa vlastne... A tu sú v zákopoch, takže už mi zabili jedného vojaka. Ja to musím rýchlo dať na kraj, nech idú rýchlo, chlapi, poďme. Takže tu som sa dostal do palby, takže budem musieť nejak prejsť po kraji. Stratili sme prvého vojaka, nevadí. Dobre, takže jednu skupinku som sem dostal. Teraz druhú. Takže toto je pod našou kontrolou. Pošlem tanky trocha ďalej. A ešte týchto vojakov. Dobre, takže prešiel som.
A náš posledný cieľ už len dobiť toto tu v meste. A tu sú vojaci v mestskej radnici. Takže ľahké tanky pošlem sem ďalej a vojakov a samohybné delate nechám asi tu zatiaľ. Dobre, tanky už môžu stáť. Teraz vyšli z radnice, tak ja dám teraz stať celé vojsko a len udržať túto pozíciu. Vojakom dám, nech sa pozrú, čo je ďalej. Nie je tam vidno nič na ulici, takže ja tam rýchlo vbehnem ľahkými tankami. A víťaz to už je blízko. Nepriateľská pechota. Francúzske pozície sú ešte tu, ale teraz už vlastne v obklúčení, takže už sa nemusíme o to starať. A vyhrali sme. A stratil som jedného vojaka, výborne. Zabil som 194, výborne. Takže to je všetko a ďalšia misia v ďalšej časti Let's Playa.